Jo, zdravím vás všetkých, sa mi je Sime a dnes si ukážeme moje nové video. Všetci už ste videli tento obrázok, kde sa môže zjaviť Trevor a tam ho zastrelia. A bude mŕtvý. No ale je to pravda? To zistíme hneď. Ale ešte predtým, keď sa pustíš do toho superového videa, musíš odpovedať správne na tieto 3 otázky. Po A musíš dať koment, po B dáš like, po C dáš všetko. To znamená odber, koment, like. Správnou odpoveď je C. Gratulujem, možno si určite vyhral. Aj Trevor dal na TikToku toto. Nemyslím, keď sa práve nachádzajú v Vice City, tak nejakých postav GTAčok musí aspoň jeden tam byť. Možno to bude Michael, možno to bude Franklin, možno to bude Trevor. Všetci čakáme na GTA 6. Bude sa to odohrávať v meste Vice City. Ja si nemyslím, že tu musí byť z GTA 5 postava, lebo určite to nebude z GTA 5 San Andreas postava. Možno to bude z GTA Vice City Tommy Wiseau, alebo to bude z GTA 4 Niko Bellic, alebo to bude z GTA 3. Z GTA 3 už určite nepozornenie. GTA 6 sa okladá v roku 2026 19. novembra. Jo, to bolo do mňa všetko.